Radio Forever 5. Radio Forever 5. A opäť, aj keď po dlhšej dobe, zdravím našich milých poslucháčov Radio Forever 5. V túto chvíľu mám už pri sebe ďalšieho hostia, na ktorého mám tiež zo pár otázok. Je to náš priateľ, kamarát, spolučinovník rovnakého miestneho spoločenstva, momentálne študujúci na teologickom seminári. Vlastne je to vnuk jedného silného predáka, a ktorý, ako vidím, sa snaží uchopiť štafetu po detkovi. Marek Kaba. Kedy sa v tebe zaktivizovalo takéto reálne vnímanie zboru, spoločenstva? Povedz nám, ako si to vnímal ty, pretože ako vieme, už od malička poznáš pojmy ako zbor, cirkev, sobota. Proste, že si v tom vyrastal. Čiže, ako to bolo u teba? Tak ja, keď mám byť úprimný, tak na začiatku to bolo také, že práve kvôli tomu spoločenstvu, tak zo začiatku tým, že my sme tam nemali toľko rovesníkov, akurát ja som tam bol, moje tri sestry mladšie. Čiže rovesníkov ako kamarátov som tam nejak zo začiatku moc nemal, takže ja som skôr bol taký, že rád som išiel aj do toho väčšieho zboru na Cobokovej. Ale potom tak, jak čas išiel ďalej, tak som si stále viac uvedomoval, že jak sú dôležité tie vzťahy, že nielen, že tá partia nejakých rovesníkov, ale ešte viac som si uvedomoval, že čo poskytuje zbor, napríklad ten menší, že je rodinnejší, že myslím si, že autentickejšie prostredie, kde človek môže byť viac príjmaný, viac si ho možno, že ľudia všimnú. A preto ja si veľmi vážim práve ten zbor Ferenčíkova. A veľa krásnych chvíľ som zažil už od detstva. Neviem povedať také niečo konkrétne, čo. Ale myslím si, že veľmi pekné boli práve tie veci také, keď bolo niečo možno, že ťažšie. Pretože ťažšie obdobie, myslíš? Áno, pretože ono to nebolo z začiatku také jednoduché. Ja som síce bol malý chalan, ale keď tak spätne sa na to pozriem, tak ako zbor Bratislava 2 vždycky sme sa niekde sťahovali. Zo začiatku sme boli v starej vegetariánskej kuchyni v jedálni, ktorá v podstate bola v priestoroch, dá sa povedať, pivnice. To bolo síce iba zo pár mesiacov, potom niekoľko rokov sme boli pod hradom na Palisádoch, tam v tom baptistickom kostole. Tam boli krásne chvíle, veľmi dobré prostredie, veľmi na to rád spomínam. Proste tak sme sa častokrát posúvali a myslím si, že práve to bolo dôležité, aby spoločnosť, nejaká partia ľudí, tí členovia zboru, aj tí kamaráti, priatelia, ktorí prichádzali po tých evangelizáciách, kde sa začali cítiť dobre, a to je práve ukážka nejakého, si myslím, že takého zdravého zboru, že mnohí proste dodnes tu sú, hej. No a myslíš si, že práve to sťahovanie alebo presúvanie sa do iných a iných priestorov, ako si to spoločenstvo utužovalo? Myslím si, že šťastie, hej. A vidím to aj veľmi pozitívne v tom, že keď je nejaké zdravé spoločenstvo, tak jednoducho tak, jak to funguje aj v prírode, že sú rodiči a potom sú deti, deti majú ďalšie deti a že vždycky sa to tak oddeluje. Tak, jak bunka, keď je živá a sa oddeluje, sú nové ďalšie bunky a rastie, tak jak rastlina, keď rastie. A myslím, že toto je práve to úžasné, čo sa stalo aj tu u nás v Bratislave, aj v iných zboroch na Slovensku, že bol niekedy iba jeden veľký zbor a začalo to rásť. Pretože keby to ostalo tak, že jeden zbor veľký, je tam strašne veľa ľudí, tak potom tí noví ľudia, ktorí tam prichádzajú, majú veľký problém aj to, aby tam zapadli, pretože už tam sú nejaké rodinné väzby, sú tam možnože aj nejaké zvyky, možnože nejaké troška tradície alebo nejaké formy, ktoré tí ľudia potrebujú nejak pochopiť, nejak prijať. A preto si myslím, že to je veľmi dôležité, že vlastne vznikol zbor Ferenčíkova, potom vznikol zbor Jabloň, a že nie je to niečo negatívne, že by sa niečo štiepilo, ale práve naopak, že to je ukážka toho, že tá rastlina je zdravá, že rastie a že z tej rastliny vyrastajú nové tie vetvy tej rastliny a tak môže proste niečo krásne vyrásť. A vedel by si si predsa len spomenúť na niektorý z tvojich úspešných zážitkov, ktorý sa tak viac v tebe zapísal? No určite. Ja si veľmi raz spomínam na jednu takú vec, keď sme na
detskej sobotnej škôlke sme si robili nejaké lietadielka papierové a to bolo na tých palisádoch tam u tých baptistov v tom kostole pod hradom a tam bol taký balkón a tam sme mali vždycky. A pamätám si, že potom sme hádzali tie lietadielka a raz sa stalo, že už začalo kázanie, začalo dole normálne zbor, už to bolo po sobotnej škole. A ja som hodil jedno to lietadielko a ono zletelo až dole medzi ľudí, medzi tie lavice. A ja som sa za to vtedy strašne hanbil, ale keď som zišiel dole, tak jeden brat, ktorý už nežije, taký starší brat Hušťova, tak on tak veľmi, veľmi tak kamarátsky tak ľudne mi povedal, že tu lietadielko ti spadlo. Tak proste veľmi, že videl som na ňom, že aj keď je starší človek, že nemyslí to nejak prísne, že nesmieš hádzať tú lietadielko, nič také mi nepovedal. Mm-hmm. Ale že práve naopak, že bol taký, že aj napriek tomu, že mal cez 80 rokov, že bolo vidno na ňom, že rozumie aj tým deťom a že aj on bol určite raz proste chlapcom a tiež vystrelec. Takže to bolo také vtipné pre mňa. Ja som to nevidel, ale mohlo by to byť zaujímavé, keby som tam sedel a by som videl také lietadielko cez kázeň, asi by to bolo vtipné. No, určite. Marek, práve si načrtol vzťah starších ku mladším. Ako je to podľa teba dnes? Je niečo, čo sa v tomto zmenilo alebo zostalo? Je to horšie alebo lepšie? Nemyslím si, že by to bolo horšie. Myslím si, že je to asi rovnako, ako to bolo vždycky. To je tak, že vždycky sa nájdú ľudia, ktorým sa niektoré veci nepáčia, ktorí by chceli niečo tak, jak to bolo za ich čas. Ale nemôžem povedať, že by to bolo o tom, že by starší ľudia niečo brzdili v zbore. Pretože rozprával som sa s mnohými aj čo sú starší ľudia a videl som na nich, že majú proste pokrokové myslenie, že nemajú nič proti mnohým veciam, ktoré sa snažia mladí robiť pre ďalších svojich kamarátov a že dokonca to podporujú, že sa im to páči, keď sa robí s mládežou, keď sa robia aj také inovačné veci nové. A nemyslím si, že to je vôbec, nevidím to ako problém generačný, skôr to vidím ako problém možno, že tradičných, poviem to na rovinu, možno, že tradičných adventistov a nemusia to byť vôbec 70-80 roční ľudia, môžu to byť 40-tníci, 50-tníci, 60-tníci. Takže vôbec som to nevidel ako generačný problém. Dokonca sa môže človek stretnúť s tým, že mladý človek má problém s niektorými vecami, či v priebehu bohoslúžby, či čo sa týka piesní, aké piesne, možno že tých fóriem, alebo aj vôbec predstav, čo to je bohoslužba, predstav o Bohu. Myslím si, že niekedy môže to byť aj naopak, že práve že tí starší môžu mať zdravší pohľad ako tí mladí. Áno, áno. No a v čom to potom je, že niektoré zbory sú stále také akési súdržné? Myslím, že to je hlavne o Bohu, že to je o tom, jak každý z nás prežívame ten vzťah s Bohom. Preto si myslím, že je strašne dôležité, aby sa v tom pokračovalo, aby sa ľudia stretávali nielen v sobotu, aby mali nejaké väzby medzi sebou, aby sa stretávali tí rodičia, ktorí majú k sebe blízko, pretože vychovajú deti, aby sa stretávala mládež medzi sebou, aby sa spolu modlili, aby spolu zápasili o veci, aby sa spolu aj kamarátili, aby zažívali normálne dobrodružstva, zážitky. Že není to len o tom duchovnom. To je to najdôležitejšie, to je ten základ. Ale treba ten život brať tak celkovo, že to duchovné žiť aj v tých veciach bežných, v tých spoločenských, jednoduchých, športových, domácich. A veľmi vidím veľké pozitívum a veľmi som rád, čo funguje. Myslím, že veľmi dobré na Ferenčíkovej je to, že tí ľudia majú k sebe blízko. A ja to vidím, vždycky keď prídem, ja to už teraz to iba také, že prídem raz za mesiac, raz za dva mesiace z tej Sázavy. Ale vidím to a cítim to stále viac, že je tu veľa rodín s deťmi, majú k sebe blízko. Je tu veľa mladých rodín, ktoré niektoré možno ešte nemajú deti, ale majú veľmi malé deti. Sú tu starší ľudia, ktorí spolu perfektne držia. A aj navzájom sa dokážu podporovať, že tí starší sa modlia za mladých a naopak. Nemyslím si, že je to ideálne, v každom zbore je čo zlepšovať. Ale myslím si, že je to veľké plus a veľmi dobré také prostredie, kde si myslím, že človek sa môže cítiť príjmaný, môže cítiť aj to, čo je tak strašne dôležité, tú lásku a také fajn prostredie. Je tu vlastne, sú tu dva zbory pod jednou strechou, čo je úžasné.
že naozaj vidno, že ten zbor je proste taký živý, že tu niečo pulzuje, že je tu Boh. Marek, ďakujem, že si bol ochotný sa nechať pozvať sem k nám do tohoto provizorného štúdia. No a prajem ti na tvojej študijnej ceste veľa zdarných úspechov a aby to, ako sa naučíš chápať Bibliu jej prirodzeným jazykom a všetky tie historické súvislosti k tomu, tie exegézy, analýzy, konkordancie a tak ďalej. Teraz sa na prvý počuť zdá, že to zľahčujem. Ale čo chcem povedať, aby si toto všetko, tieto vedomosti, obliekol na seba a nenosil ich len ako príručku na kázanie v kufriku pod pazuchou. Ďakujem. No a my si v tejto chvíli zahráme ďalšiu z našich archívnych piesní, pieseň s názvom Hosana. Radio Forever 5. Radio Forever 5. Hosana Bohu náš.